Taká ako Kuciak. Kto bol Ján Kuciak? Som ochotný aj odpustiť, len hovorím, potreboval by som záruky, že to už nikdy nikomu inému sa nestane. Určite si ho budeme pamätať ako vysmiatého chalana, ktorý bol za každú srandu. K ako Kočner. Kto je Marián Kočner? Nech sa páči ďalšiu otázku. Dajte mi prosím pekne ďalšiu otázku. Nie, nikdy som nenadržiavala Mariánovi Kočnerovi. Vy ste novinári? Fuj, hábu. Reportéri. V pondelok večer na Jednotke.